Noc sa ešte neskončila a väčšina ľudí spí. Ľudia zvyčajne spávajú doma, ale nájdu sa aj takí, ktorí si ustelú pred domovmi iných. Ako v nasledujúcom prípade. Na adresu, ktorá je pre políciu jednou z najproblematickejších, zavolal hliadku obyvateľ domu s informáciou, že pred jeho bytom leží človek. Oznamovateľa máš? Načapaj lovu. Kto to oznamoval? Pomoč. Vy ste oznamovateľ? Muž, ktorý spí pred cudzím bytom, má aj patrične ustlané a je zakrytý v spacách. Áno, že tu máte bordel, až tu sú mali byť ľudia nejakí. Žiadny bordel, mal tu niekto spať pri dverách. A tu niekto spí pri dverách. Haló, mladý pán. Čo tu máte, obývačku, mladý pán? Čo ste tu ustlali? V spacáku. Tu bývate? Máte trvalý pobyt tuto pred dverami? No tak mi ukážte nejaký doklad. Kde býva? No, ale tu nejste doma, mladý pán. No, viete to takisto dobre, jak ja? Prečo spíte tu niekomu pred dverami? Bezdomovec vraj kedysi v tomto dome býval a tak si pravdepodobne pred dom prišiel ľahnúť z nostalgie. No to bude najlepšie. Treba sa pozbierať aj zotiaľ to prejsť, niekomu to vadí, že tu spíte, dobre? Dobre, mladý pán, dovedeme sa tak, ak je dobre. Tak vám kolega vráti doklady, dobre? Ilustruj očinej v patraní a treba sa pobaliť a odísť, dobre? Bude najlepšie. Ľudia vstávajú do ďalšieho dňa. Niektorí sa budia doma, iní na ulici. Kroky väčšiny obyvateľstva mesta povedú do práce, ale nájdu sa aj takí, ktorí dnes nebudú robiť nič. Ľudia pracujúci na linke 112 sú však k dispozícii všetkým. Prvý ranný výjazd záchrannej služby je hlásený ako pracovný úraz. Sanitka prichádza do odľahlejšej časti mesta, v ktorej sídli množstvo stavebných firiem a skladov. Zdravotníci na mieste nachádzajú krvavé stopy. Jeden zo zamestnancov si pri manipulácii s hydraulickou rukou poranil nohu. Náklad, ktorý skladal z auta, sa čiastočne uvoľnil a spadol mu na nohu. Bremeno sa uvoľnilo. Dole nosítka, dám ho na nosítka. Bremeno mu preseklo na nohe žilu a rana silno krváca. A je vám to prepichlo, alebo jak vám to padlo? Preseklo mi to a krváca, zožili mi krváca. Zožili vám krváca, hej? Liečite sa na niečo? Na vysoký tlak. Na vysoký tlak, takže berete aj lieky, áno? Zranený muž má s najväčšou pravdepodobnosťou pomliaždeniny nohy a polámané kosti. Záchranári môžu takmer s istotou predpovedať, že pacienta čaká niekoľkotýždňová práceneschopnosť. Jasné. Chceš sa toto dať dole, aby som vám mohol odmerať vám tlak, dobre? Napichneme vám žilku, doplníme vám tekutiny. Muža odvážajú do nemocnice, kde sa nedá vylúčiť ani operačný zákrok. Vyššie, trošku vyššie máte. Na linku 112 zavolali z čínskej reštaurácie v centre mesta. Ešte pred jej otvorením do nej vošiel muž s tým, že potrebuje zapiť lieky a požiadal o vodu. V zápätí sa jeho správanie rapídne zmenilo a začal byť agresívny. Krátko na to skolaboval.
Na mieste sa stretávajú dva záchranné týmy. Po prebratí sa agresivita muža začína stupňovať. Jediným želaním, ktoré muž má, je, že chce zomrieť. Dobre, tu je odborník na to, dobre? Pani doktorka bude rozprávať s ním, dobre? No túto za tebou. Celá akcia je pre záchranárov náročná najmä na komunikáciu. Muž má pravdepodobne psychické problémy a tak ho musia záchranári v prvom rade upokojiť. Počo, pusti ju, ale nebudete agresívni, áno? Dohodneme sa? Dobre. Tak si sadkajte. Ale bez agresivity, dobre? Budeme slušní. Najdôležitejšie je, aby si získali pacientovú dôveru. Prečo ste mi nedali niekto na zomrete? Tu máš. Zomrete. Už tu je. Nemôžete sa mi opať. Nemôžete si zomrieť v reštaurácii. Zomrete v mojej sanitke, dobre? Keď si sa zomrieť, tak chod do sanitky. Ľudia, muž je veľký vzrastom a tak pri jeho presune do sanitky musia asistovať obidve posádky. Na mieste je už prítomná aj polícia. Nie, on bol hlásený ako kolapsový stav. My sme prišli, sedel na zemi s tým, že tvrdil, že sa chce zabiť. Mal tam kiapridal, on povedal, že 20 tabletiek užil a zrazu agresívna forma. Začal sa s nami biť, takže sme hneď volali vás. Podarilo sa nám glíčku odobrať, bola 5,7, takže v hypoglykémii nebola, vitálky boli dobré. Oni vedeli zabezpečiť sociálne veci, sociálne zabezpečenie rodiny. Všetko vedeli zabezpečiť, páni komunisti. Páni komunisti. Prečo komunisti nemôžu ísť? Haló, a keď zomre, čo to bude vedieť, koho mám napísať na papier? No rýchlo mi dajte, kým to nebude účinkovať, tak ako mám. Ja neviem. Nie, nič sme nedali, len pán chce zomrieť, tak všetci kolegy mi dali liek na umretie a potrebujem vedieť, komu napíšeme umrtný list. Áno, jasne. Z jeho výpovedí je jasné, že potrebuje odbornú pomoc. Páši mi, už si ju dostal, musíte vydržať. Pekne mi sejte, lebo ako vás vyhnem, keď mi umrete. Dobre, pozrite, aký máte veľké telo. Kľudne sejte pekne. Ja nebudem tu. Umrete, vy ste chcel umrieť. Ja chcem ísť. No, hej, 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 hej. Ja chcem ísť von na slobodu. Záchranári mu podávajú intravenózne dvojnásobnú dávku diazepamu na upokojenie. Musia ho previesť do nemocnice na psychiatrické oddelenie. Muž pravdepodobne skonzumoval väčšie množstvo tabletiek. A dneska ste si dal niečo? Ste mi nevstupný? Víte, vodky bolo dnes? Sa len pýtam. A váš muž čo robíš? Môj muž? Nemá muža. Ne? Ne. Ja viem. Preto ho nemám. Môžem do toho vieť, čo Muž sa pod vplyvom liekov počase upokojil a prestáva byť agresívny. Určite. Viac liekov ste si vzal. Prosím. Zdravím ťa, Zlatko, pacient z Moskvy v Bratislave. Psychiatria je klinikovská a volnická. V tomto prípade sanitka muža odváža do Pezinka. V predchádzajúcom prípade bolo želaním pacienta zomrieť. V
tom ďalšom si však smrť vyberala sama. Záchranári sa vracajú späť do centra mesta. Zamestnanec parkovacej služby zalarmoval pomoc staršej pani, ktorá z ničoho nič odpadla na ulici. Stará pani leží na chodníku a nejaví známky života. Bohužiaľ, podľa príznakov bolo pravdepodobnou príčinou kolapsu zlyhanie srdca a stará pani bola na mieste mŕtva. Ani rýchly zásah zdravotnej služby už v tomto prípade nezmôže nič. Na miesto je potrebné privolať políciu a súdneho lekára. Záchranárov čaká nemilá povinnosť kontaktovať a informovať o smrti babičky príbuzných. Dnešný večer budú hlavnou témou medziľudské vzťahy. Agresívne konflikty spojené s násilnými fyzickými útokmi, okrádanie iných a takmer vždy prítomný alkohol a drogy. To všetko bude musieť riešiť najmä polícia. Hliadky smerujú na jednu z najvykričanejších adries Petržalky. Podnapitý muž vraj v bufete nožom napadol iného z hostí. Každý zo zúčastnených má vlastnú verziu incidentu a zápletky sa v mnohých ohľadoch líšia. Je zbraň, alebo není? Kde je ten nožík? Ja nemám žiaden nožík. Tento, že je kamarát a ten už to, kto byl na národe, kde sme prišli. Nie. Tam psychickú rozpoľu. Nie. A viete o tom, že sa nie. Pri zákroku muži kladú odpor a tak musí polícia použiť donucovacie prostriedky. Treba povedať ešte raz. Čo je? Zadržaní nerešpektujú nariadenia polície. Teraz ste povinní poslúchnuť vizu. Dobre? Zatiaľ to necháme.
Srandičky? Však oni prejdú. Nie, srandičky. No tak potom. Ja sa správajte ako dospelí chlapi. Počúvajte ma, ja tu ľudím nejakého občana, ktorý je bezpečný voči okolí. A mne ešte voči mne ide tak. Všetko sa vysvetlí, dobre? No to som rád. Najkonfliktnejšie sa správa muž, ktorý bol ostatnými označený ako agresor. Ja som vám raz povedal, že budete takto stať, tak budete takto stať, dobre? Áno? Áno. Čo sú to? Dajte ruky na to. Nechajme to tam, tak si nebudeme robiť vrtulky, dobre? Zaokoludnite, tam si dajte ruky. Je pravdepodobné, že aj tentokrát je za nevyspytateľným a agresívnym správaním nadmerná konzumácia alkoholu. Údajná zbraň, s ktorou mal muž zaútočiť, sa však na mieste nenašla. Videli ste, keď ste prišli, musíme držať. Áno, vy ste ho držali. Teraz, keď sa vás pýtame, čo to bolo... Máte niečo u seba? Nejakú zbraň? Dobre, poďte tam k vozidlu, dobre? Idete na oddelenie. Dobre, poďte tam k tomu autu. Poslednému. Útočníka spolu s dvomi ďalšími aktérmi polícia nakladá do aut a odváža ich na najbližšie oddelenie. Dnešnú noc strávia pravdepodobne v cele. A nie je vylúčené, že na niektorého z predvedených mužov bude vznesené obvinenie z pokusu o ublíženie na zdraví. Počas cesty z policajného oddelenia sa pristavujeme pri inej hliadke, ktorá zastavila podozrivé vozidlo. Po prehliadke auta je mladý vodič zadržaný pre podozrenie z prechovávania drog a iných omamných látok. V tomto prípade sa podozrenie potvrdí. Aj tento mladý muž končí v rukách polície, ktorá ho odváža na ďalší výsluch. Polícia smeruje na opačný koniec mesta. Na linku 112 zavolala vystrašená žena, na ktorú podľa jej slov zaútočil vlastný manžel. Aj v tomto prípade nožom. Žena musela pred útočníkom ujsť na ulicu a políciu čaká pred domom. On je psychicky nahne, prosím vás pekne. A ešte k tomu je aj opitý. Nožom ma napadol s tým, že ma zabije. Nie, len ma dobre... Sa to stalo niekedy predtým, v minulosti? Sa to stalo... Čo má, nož pri sebe? Útokom sa vyhla pomocou slzotvorného plynu, ktorým sa jej partnera podarilo spacifikovať. Lebo vyťahol šufný. Áno, kuchynský. Sám ak byť, hej? Nie, tri deti sú tam. Žena má obavy najmä o svoje tri deti, ktoré zostali v byte s otcom. Má ukázať, ja nevidím. Sám chce byte? Áno, sám chce. Policajti agresívneho muža vyvádzajú z bytu. No, však vyprávam, nevidím. A čo mám? Čo nevidím. Dobre, stojte tu do kľudne, dobre, takto. Však vidím. Takto. A čo ďalej? Čo ďalej? Počkajte chvíľočku, budeme takto stáť, dobre? Dajte mi tu aj ruke, tam. Ja, na čo chcete hľadiť? Na oči! Čo máte do žami, mladý pán? Dajte mi tu hadu! Máte ju tu. Takéto pokrivené prejavy lásky však nie sú v manželstve obete ničím výnimočné. Žena tvrdí, že ju muž napáda opakovane, najmä vtedy, keď je pod vplyvom alkoholu. Jeho agresivita sa v poslednom čase prejavuje čoraz častejšie. Daj pokoj! Postav sa! Daj pokoj! Budem pokoj. Za čo? Za čo? Za čo to zavíraš? Za čo? Za
Žena zatiaľ vypovedá pred policajtmi. Zatvorili dvere, jak došlo do byty a začal mi vyklikovať. Pračku mi odpojil, že nebudem to brať, nakoľko mám už frejera a čo ja vím čo. Ale nikde o to, aby dneska už nevylezol a zajtra vám už odíde. Dobre, deti uchodnite a poďte s nami. Takto to ďalej nie. Lebo sa týmto niečím to nepatrí zavedený, tak vám povedal. Však to je kuchynský nož. No samozrejme. Ale budete to odkladať, on sa bude len stupňa, ale to je rovno horšie. To ja viem, teraz viem. Teraz to viem. No, otvorte. Ste voci, počkajte na to, pánky. Či... Opitého manžela odvádzajú v putách do policajného auta. Už 10 rokov ten príde u nás. 10 rokov. A kde vás? Tuto nás. Ja vidím. Ale ja vidím, ja vás nasmerujem, dobre? Ja vidím, ja vás nasmerujem. Už, už. Hlavu dole. Hlavu dole. Ja viem, že to tá. Žena odchádza s druhou hliadkou na oddelenie, kde ju čaká výsluch. Pravdepodobne na svojho muža podá trestné oznámenie. Za to, že som s ním prestala žiť. Čo pije? Dennodenne, už ani deti to nemôžu dnes, ani ja. Bo on si myslí, že keď on podniká, je živnostník, zarába veľké peniaze, tak on si môže všetko, všetko. A ja mám byť ticho. A čo robí, keď také veľké peniaze zarába? Zateplujú panelák. No a tam veľké prachy zarába. Tam to musí nie pre slova, čo nedá deťom? Deťom nedá, čo má určené osudu. Áno? Áno, nič viac. Osadné prepije? Áno, všetko. To áno, to poteší. Nevadí, však na oddelenie pôjde, čo akože vyťahol ten nož na vás, všetko jak bolo. Ten nož sa nakoniec aj našiel. A zrovna malý nožik si na vás nezobral. No ten najväčší. Čakaj, on je najväčší, chlapa najväčší. No, to vidno. No. To je radosť, s takým žiť. Okay. No on je už teraz všetkého schopný. Už to vyzerá, že je. Nie všetkého schopný, či je opitý, či není opitý, už absolútne, ale absolútne. Už je na všetko odhodný. Je to? Je to dobré? Aj takto sa končia niektoré z príbehov, ktoré na začiatku spájala láska. V jednej z uličiek v historickom centre Bratislavy privolali hliadku k žene podozrivej z okrádania turistov. V tomto prípade sa jej obeťami stali dvaja cudzinci, Talian a Rakúšan. Políciu zavolali dve mladé ženy, ktoré boli svedkami tohto incidentu. Poďte sem. No, čo tam vidím? Žena sa pokúša v aute vyzliecť. Asi predpokladá, že jej to uľahčí situáciu. Áno, vypne, no. Vypnúť. Vypnula som ho, no. A výstup z auta, dám ti putalbu. Ale čo som urobila? Výstup. Tento pokus však na policajtov nefunguje a preto ju odvážajú na oddelenie. Dobre, náspäť. Čo som urobila? Pri osobnej prehliadke sa u zadržanej ženy nájde zlato, hodinky a hotovosť vo výške niekoľko 100 eur. Neuveriteľné bolo umiestnenie odcudzených predmetov. Zlodejka ich ukrývala v nohavičkách. S tou reťazou mu ťahala krk, on kričal. Naraz potom prišli ľudia a ju ako potom zastavili, pretože ona chcela utiesť. Bola tu taká známa tvár. Už začiatku leta som ju videl ako na hlavnom námestie, čo robila. Tuto stále viac menej tu ľudia opakujú. Policajti dnes budú ešte zasahovať v električke, kde sa strhne bitka a skončia na adrese, na ktorej sa celý dnešný deň začal.
Miestom ďalšieho výjazdu je zastávka MHD. Polícia musí zasahovať v prípade fyzického útoku v električke. Futbalový fanúšik hruboslovne provokoval a následne zaútočil na mladý pár. Za nami sedel taký typek a smial sa alebo čo a proste na nás hovoril niečo a my sme si to nevšimali. Potom on išiel vystupovať a začal do mňa rýpať. Policajti muža zaistia a električka tak aj s ostatnými pasažiermi môže ísť ďalej. Muž sa sťažuje na puta. Dobre. Ale ja hovorím, že puta ma tlačia. A na čo keď tlačia? Budú tlačiť. Jeden mi vrazil a potom som si to už nechal a potom som mu to vrátil vlastne a potom už došla policia a jeden pán mi pomohol. Aj tentokrát pomoc privolal jeden zo svedkov. Nikto sa k tomu nestával, tak som mu pomohol. Všetci sa sedeli na električkách. Vyzval som niekoho, nech zavolá policia. Muža predvádzajú na policajné oddelenie, ktoré je vzdialené len niekoľko metrov od miesta incidentu. S políciou prichádzame na adresu, na ktorej už dnes raz museli hliadky zasahovať. Na mieste sa stretávame so známymi postavičkami. Drogový díler, jeho tehotná družka, ich deti, drogy, prostitúcia, pohlavné choroby, špina a smrad. Zvol tam aj to schoval. Ešte máme slikačku tam trošku. Padlo tu, no. Tu sme zvistovali, my sme s majákmi za ním. A metal zda, čo dáva, trochu rozobrať celé auto. A za to sa ďal. Čo sa tam promí? Čo sa drahé, čo sa tam to pomáš? Šoferoval. Ďalší. Ďalší. Čo sa promí? No. Koľkokrát som ťa predviedol? Ja ani raz. Určite, ale. Určite, ne. Čo sa nemohol? Od tej pedečky. Pri osobnej prehliadke polícia nachádza množstvo kradnutých predmetov. Pána matku, áno. Tak to daj raz pýtanie, to bolo. Auto je čie? Trojkové? V kufri je niečo? Tam všetko. Ale vo vnútri, v kufri? Ne. No tam nič. No však dojde, Jožo. A kto šoferoval? Promík? A nemal zákaz? Á, vodičák. Ale niekto od vás má, že zranený? Nemá? Nemá, kde to má. No, tu na to bolo. Potom lekárske vyšetrenie na drogy. Vles. A daj si Hanikol, že tam potáhti so mnou. Trochu vzruchu do prípadu vnesie žena jedného zo zadržaných, ktorá dostáva strach o peniaze, ktoré polícia našla. Však tu máš peniaze moje, poď si zobrať. Nic sa odtiaľ to brať nebude. Čo tu máš peniaze, ty nedovolá zobrať. Dobre, no idem na policiu, kde teraz zoberiem taska, dojdem tam. Aj sa vážim. Policajti muža zaisťujú a predvádzajú na policajné oddelenie, ale v jeho prípade to určite nie je prvý a ani posledný. Žena sa rozhodne ísť na políciu za svojím partnerom. Ale vy ste to mali u seba. Ale peniaze sú moje, mojich detí, ja som dostala podporu na nich, ne on. Však už som mu to povedala. On hneď mi na to Hanikol, čo mi Hanikol, že ty ohelichu, že mi vkladíš, keď ja také nič nechám. Nakoniec nám obyvatelia sídliska pripravia malé predstavenie. Aj takto žijú ľudia, ktorí sa kvôli zlým sociálnym podmienkam stávajú častými zákazníkmi pre ľudí pracujúcich na linke 112.